Dámy a páni, že fiasko, to je... Včerajšie referendum chabou účasťou 16% prekonalo rekord v najnižšej účasti až z 94., kedy sa referenda zúčastnilo necelých 20% ľudí. Nižšia účasť bola už len v 97., ale vtedy bolo referendum ústavne vyhlásené za zmarené. Naď pritom minul 12,4 milióna eur počas celého konania referenda, 830 000 eur každú jednu hodinu, 14 000 eur každú jednu minútu a 230 eur každú jednu sekundu. Priemerný plat v slovenskom hospodárstve tento odzbrojovač minul každých 6 až 7 sekúnd. S podporou médií a mimovládok. A aj tak historická potupná prehra pre Naďa a progresívcov. Až takto sú v opozícii neschopní. A ešte sa to snažia zahrať na úspech. To je, že výborný výsledok pre demokratov. Mimochodom, o nezáujme spoločnosti od celých demokratov vypovedá aj čas, ktorí potrebovali na zber 380 000 podpisov. Trvalo im to viac ako rok a pol. Pre porovnanie, my sme v roku 2021 pri pokuse ochrániť ľudí pred Matovičovou hrôzovládou vyzbierali 600 000 podpisov len za 4 mesiace. A čerešničkou na torte je tradičná obrovská nepresnosť prieskumov, ktoré naznačovali možný úspech referenda, aby nakoniec výsledok ich práce bol zas raz nedostatočný a podpriemerný. Ideme ďalej. Spoločnosť Naďa so Šimečkom prefackala tak, že to jednoznačne cítia.